Pri Dunaji dobodali chlapca. Podľa všetkého ide o vášho syna. Čo sa deje? Vrahovia môjho syna behajú po vonku a vy mi vtrhnete do bytu. Vypadnite do ryti! Musíme to zverejniť. Ja len chcem, aby si neohrozoval moju dceru. Vy si uvedomujete, čoho sú voči vám schopní. Ostrým nožom v kinách od 21. februára.